Ale tu sú, pozri. Ty jak zaniele lama, koniky, teliatko, somáriky, poniky. Aké krásne čierne. Také máte tvrdé kopytka. Ovečky, ovečky. Ty malej chceš dať? Daj jej túto kuplinke. Máme štúrku. Daj mi je. Počkaj, čak koľko kuplinek musí niekoľko. Počkaj. Počkaj. No. Ty si veľká. No. Veľká si ty, asi omrvená. Ahojte. Ahoj. Otvor. Dáva si pozor na tú krmivku, lebo oni ti ho zoberú. Ne, ja ti ho zoberiem do ruky. Môžeš si ho aj pohľadkať. No, kľudne, neboj sa. To môžeš pohľadkať. Neboj sa. Treba chvíľu ešte čas. Pri nich, keď budete stať 10 minút, tak oni sa nechajú. Ale inak sú také, no, také ešte šibnuté sú. Pane. Ešte sú také kuriatka malé. Ahoj. Poď takto po chodníku.
pacinky vpredu. Ale vzadu má veľké. Myslíš, že si ich môžem ísť ešte vypýtať to pamäť? No jasné. On preto sú na všetkých dverách, čo sú prezieradkách, na tým ohradách, sú zde aj také karabíny, aby on to nemohol otvoriť. On má všetko na minúte. Vyšrval papa. Počkej na pusu. Si máš čo aj iný? Čo daj? Neviem. Trošičku ti dám, ale stačí do mňa. Pozrieš mi ten mobil? Uh-huh. Keď si pôjde cez to, ne? Uh-huh. Tu počkaj, tam šušťajú kytky, chápaj, sikorky sa prírone. Miluš, pozri. Rýchlo, pozri. Zaťahuje. Čo? Nechaj si to aj tak na voľno, nie? Hlavne nech ti to drží. Dobre? A tu nech po tých schodoch.
Ďakujeme. Pozri, aj tu je ďalšia, ale už nemáme. Thank you.